ako žena sedí pri posteli, na ktorej zomiera chlap a hovorí, pamätáš si, žena moja, ako som spadol z toho stromu a ty si bola pri mne, hej, pamätám si to. A pamätáš si, ako ma vtedy zrazilo auto a ty si bola zasa pri mne, pamätám si to. A pamätáš si, ako nám vyhorol byt a ty si bola zasa pri mne, pamätám si to. Strašnú smolu mi nosíš. A nenosíš by ti náhodou smolu.